Čaute, vítam vás u tomto videi, strašidelnom videi, kámoško, nie strašidelné, že ja som urobila nejaké kúzlo, ty vole, že ja som to prehnala, ty vole, ja som tam dala milión goličkem, to sa nedá, ty vole, pozrite, aké je to plné. A dneska si povieme, koľko to budeme jesť, takže koľko hodín. Ja si idem vybrať lyžičku, ale asi takúto lyžičku nebudem potrebovať, budem potrebovať asi túto. Nie. Aha, naberačku si zoberiem na zmrzlinu. Nie, ja si myslím zobrať toto budem pol hodinu žrať. Však to sa ani nedá žrať, ty vole. To sa tam ani nedá. Však to je plné. Jak to odnesem? Ježiš! Ja to musím tako vymyslieť. Jak to vyberiem odtiaľ, pretože... Ja to neviem. Ľudia, ideme si to preniesť na kočík. Ale s tým, že sa mi to vyleje, pretože ja toto neudnesem. Pomôžte mi. Však tam mám už v tom Však tam mám prst už v tom mlieku. Čo to je? Ježiši. Keby ste to mohli vidieť v realite, kámoško, však by ste to ani nezjedli. Toto budem jesť do zajtra. Toto jesť budem pol hodinu. Bože, nevšimajte si to. Som jedla tyčinku. To s týmto, no ty... Čo to mám? Ty vole, čo to mám za jedenie? Však moja mama príde z roboty a čo si žrala? Si bola hladná, nebo co? Že trošku som to prehrala s tými guličkami. Možno sa pýtate ako? Ja neviem, sama neviem. Ja to tu musím nejako zamiešať, aby sa mi to dobre žralo. Mne je teplo z toho. Ale fakt, tá potiba som celá červená. Ja neviem prečo. Ja slabo vidím, ale ja neviem. To sa mi tu raz vyleje. Juj. Ty, čo som... Štípo má oči. Čo bolo? Nie je zle. Ideme sa pustiť do toho. Kurde. To bola jedna lyžica. Kam ja to dám 5 lyžíc a už budem plná. Toto budeme jesť do zajtra. Na zdravie. Na zdravie. Ja som nežijem. A keď budem jesť do fajčia. Nežijem. Som pukla. Nerobte toto doma. To nie sme ani púlke. Polke. Však tam ani není mlieko, alebo... Ja ľutujem, čo som spravila. Ja to ľutujem. Ja neviem, čo som za decko. Však to tu budem miešať. Ešte, dokým to dojem, ešte nie som v pyžame, moja mama príde o 20, neviem čo. 20, čo mi štíbe, nebudem hovoriť koľko. Ja sa ozvem, keď to trošku zjem. Trošku, lebo toto. Áno. Toto, dokým zjem, to bude, ty vole, to tu bude... Tyže, ty vole, aspoň, ja to nechcem mať prst. Vága, tvoj. Aspoň takto, okay? Keď budem trošku dole, hej, to sa ozve, pretože toto, dokým... Dobre, na zdravie.
Bum, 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 bum. Ja tu trpím. Ja keď žijem, tak ma boli takto sánka, ty vole. Nie som ani polke, kamo. Ty vole, ja sa tu snažím, ty vole, aj tak som na tom istom mieste. Ale akože už som trošku toho vyššie zjedla. Ale som zvedavá, koľko vážiť budem. No koment. Ale nechcem to jesť. A som ty vole, som jak prasa. Ja som jak prasa, ty vole. Som špinavá jak debil. Ja sa ozvem. Ja fakt budem polke, pretože ja toto psychicky nedávam, hej? Dovidenia. Trpím, Bože môj, pomoc. Dobre, nič. Som plná. A to som len polke, kamo. Ľudia, pomôžte mi, prosím. Prosím. Čo som to urobila za nejaké googličky, ty vole milióny tam bol asi. Docela. A teraz tým krknúť, ale to bude problém. Tak chcem ísť Áno. Teraz budeš šťukať. Čiže to nedávam. Mama. Čau. Nevládzem. Aj náš. Už to tu asi jem pol hodinu. Možno. Neviem. 21. 47. Neviem. A 22.6 je teraz. Takže to je pol hodinu. Ty... Nie, mám za chvíľu príde. No pomôžte mi, ľudia. Čo som to počula teraz? Ja idem radšej na gauč. Ja nechcem, akože... Nechcem klamať, ale sa trošku bojím. Ja som tu dáčo počula. Opäť taký, že... To bude tak... Bolo, keby to niečo, nejaký... Jak tu niečo na mňa zasvietí nejaké oči, tak ja mu... Dobre, no koment. Ja už to nejdem jesť. Ja si to zajtra dojem ráno. Ale ja som tu reálne dačo počula. Takže by mal nejaký typek ostré zuby. Alebo že... Nie. I'm scared. Čo sa deje? Pomôžte mi, prosím. Ty vole, vyskočí tu niečo na mňa a ja si sa posadím. Ja sa posadím. Pomôžte mi, prosím. Nie, že som bojkala, som tu reálne fakt dačo počula. Ja tu pozerám film. A to nebolo to v filme. To bolo tu. Ja som povedala, že už nie je zle. Ja nejdem tam. Aj keby bol ty vole... No koment, proste... Nie. Nejdem to tu rozoberať. Ty vole. Dobre. A potom... Počkajte, som sa trošku zadívala. 2,000 years later. Dobre, no komentá a ja sa nemôžem pozrieť na to. To tak baví. Dobre, ja to tu nedávam, pomôžte mi, prosím. Nie, možno to budete počuť, ja neviem, možno to aj zaregistrovalo, Bože môj, nie Kriste, pane. Dobre, možno ste to počuli aj v tom videi. Neviem, fakt neviem. Pomôžte mi, ja to tu nedávam. Ja končím. Proste
A toto mám takto, hej. Ja to už nebudem jesť. Jak to bylo v tom filme, no tak já tu robím zbytočnou hentu, ty vole scénu. Já si to idem pustit ještě, či to bylo reálne, či ste to tam počuli teda. Nie, sa bojím, bože môj. Akože nie som bojko, ale fakt toto, keby ste to boli, tak to je creepy. By ste sa posrali. Však je len 22:12 a za chvíľu, za 2 hodiny bude polnoc, ale... Ja som necelé 2 hodiny doma. Už prišla mama, že sa boja, ale dala tu aj segri veci na ráno, aby si dala do školky s tátom. A ona tu zasla. Ona tam zasla. Jak tu niečo zaťúka, tak ja sa poserem. Držte palce. Ty vole. Ty zaklopkáš mi tu na tie zuby, na tie svoje forňáky, ty vole, auč. Sa poserem. Ty vole, jak chcem spať. Ty vole, ja to už nejdem jesť. Jak to tam... Nie. Ja už nejdem to jesť. Ble. On mi príde aj z toho zle, ty vole. Bude mať nočnú múru z tých kuličiek. Čo ma to napadlo? Čo ma tam napadla, že... Ty vole. Nočnú múru. Že ja už idem spať, akurát som v pyžame už. Idem spať s týmto a ďalších príšakov tu nemám. Ale to bolo trošku divné. Reálne, ono to buchlo 3-krát, nie 1-krát. Lebo vy ste to počuli 1-krát, ale ono to reálne urobilo 3-krát, lebo ja som zapla neskoro kameru a ono to urobilo proste 3-krát. Ale vy ste to počuli 1-krát, no a to bolo creepy. Ale na tom videi to bolo menej creepy, ale v realite to bolo vyššie creepy, ale už nebudem o tom hovoriť, pretože vás to straší, aj mňa to straší. Takže...